Čo pamäť tisícročí siaha, vždy sa človečenstvo obracalo k hviezdam. Čítalo v nich, predpovedalo budúcnosť jednotlivcom, národom i celej zemi. Ale astronomické vedomosti vtedajšieho ľudstva boli práve také, aké zodpovedajú epoche bez písma, bez matematiky a fyziky, bez väčšej spoločenskej pamäti. A nemuseli by sme siahať ani tak veľmi ďaleko, aby sme sa presvedčili, že predstava o svete bola ešte aj v našom storočí interpretovaná naozaj kuriózne. V Hitlerovom Nemecku prišli s teóriou, že Zem nie je guľa, na ktorej povrchu žijeme, ale že žijeme v dutom vesmíre. Možno aj preto sa vyškriabali hvezdári tak veľmi vysoko. Tam, kde sú bližšie k hviezdam, kde je vzduch čistejší a pokojnejší, aby mohli na mnoho a mnoho otázok doteraz nevyriešených záhad vesmíru povedať slovko pravdy. Slovenskí astronómovia majú svoje kráľovstvo vo výške 2632 metrov nad morom na Lomnickom štíte, ktoré je najvyššie položeným pracoviskom v Československu. Ďalej v geologickom amfiteátri na Sklenatom plese vo výške 1783 metrov nad morom. Už viac ako 30 ročia, deň čo deň a noc po noci upierajú svoje pohľady hore k hviezdam. 30 ročia, ktoré znamenali množstvo úspechov v svetovej astronómii. Vesmír je zatiaľ pole, kde nerinčia zbrane, kde pretína šošovka ďalekohľadu vzdialené svety tak astronóma v Nigeri, v Amerike či v Sovietskom zväze. Úspech československého astronóma je úspechom afrického, ázijského či amerického. Spolupráca astronómov celého sveta je príkladná. Keby sa takáto úprimná spolupráca rozšírila do všetkých oblastí ľudskej spoločnosti, iste by na malej planéte Zemi nikdy nedochádzalo k vojnovým tragédiám a katastrofám. Štyri veľmi dôležité úlohy štátneho programu základného výskumu pripadli slovenským astronómom v Tatranskej Lomnici. Aby sa mohli poznávať prírodné zákonitosti tohto sveta, treba študovať, aké fyzikálne javy sa odohrávajú i v prostredí nepredstaviteľne vysokých tlakov a teplôt na iných vesmírnych telesách, zvlášť na Slnku, hviezde nášho života. A zaznamenať, čo sa deje v medziplanetárnom i medzihviezdnom priestore a čo na Slnku. Slnko. Je to vlastne naša najbližšia hviezda, ktorá má priemerné vlastnosti, aké majú miliardy iných hviezd. A aj keď má priemer 109 krát väčší ako Zem, predsa je Slnko trpaslíkom medzi hviezdami a nemá medzi nimi žiadne výsadné postavenie. Pre nás je pravda najdôležitejšou hviezdou. Je zdrojom tepla, svetla a teda všetkého života na Zemi. Vzdialenosť Slnka od Zeme, 150 miliónov kilometrov, je z astronomického hľadiska nepatrná, a svetlo, ktoré letí rýchlosťou temer 300 000 km za sekundu, ju prekoná za necelých 8,5 minúty. Pretože je tak blízko, je možné ho pozorovať ako žiariaci kotúč s mnohými podrobnosťami, viditeľnými ďalekohľadom. Všetky ostatné hviezdy vidíme len ako žiariace body, a to aj tými najväčšími ďalekohľadmi. Nie sa čo čudovať, veď ďalšia najbližšia hviezda Proxima Centauri je od nás vzdialená 4,3 svetelného roka. Horúci dých dňa s rozpáleným kotúčom Slnka je pre nás celkom obyčajným teplým dňom. Deň po dni ukladajú sa záznamy o tom, ako videli na Sklenatom plese pripravujúce sa alebo už rozvinuté javy slnečnej činnosti, ohlas ktorej pociťuje celá rodina slnečných planét. Učíme sa teda Slnku lepšie rozumieť, pretože to môže mať pre nás veľký praktický význam. Veď napríklad slnečná energia dopadajúca na našu Zem môže slúžiť ľudstvu ako zdroj energie.
Slnečná aktivita tvorením škvrn, erupcií, protuberancií kolíše asi v 11-ročných cykloch, ktorých výška sa mení v priebehu 80 rokov. Výskumu dráh meteorov slúži sieť šiestich staníc rozostavených na území Slovenska, ktoré tzv. Celooblohovými komorami každú noc fotografujú celú oblohu. A keď si deň s nocou podá ruku, tí dvaja sa pozerajú do diaľav. Ktorá je tvoja? A tamto tá jagavá. Či vidíš, ako sa zimou trasie? Povedz, vidíš tam našu budúcnosť? Či vieš čítať z hviez? A teraz myslí na čosi krásne. Vidíš tú lietavicu? Áno, pôjdeme spoločne. Vo hviezdach je to napísané. Čo všetko je napísané vo hviezdach? Určite nie osudy jednotlivcov, národov, budúcnosť človeka ani ľudstva. Je tam ale zapísaná minulosť našej Zeme, Slnka, slnečnej sústavy, minulosť i budúcnosť hviezd a vôbec celej pozorovanej časti vesmíru. Treba len poznať zákony hmoty. Dĺžka ľudského života sa nedá zrovnať s dĺžkou vývoja hviezdy. Počas svojho života môže hviezda meniť svoju veľkosť, chemické zloženie, teplotu, svietivosť i spôsob získavania energie, druh termonukleárnej reakcie. Doktor Jozef Tremko, kandidát vied, vedúci stelárneho oddelenia. Ak dnes vieme o stavbe a vývoji hviezd podstatne viac, je to predovšetkým zásluha experimentálnej astrofyziky a samočinných počítačov, pomocou ktorých môžeme modelovať vývoj hviezd po dobu o mnoho dlhšiu, ako je ľudský život. Doktor Bečvár, prvý riaditeľ ústavu, zaviedol program výskumu Slnka, meteórov a komét. Skalnaté pleso preslávil atlasom celej hviezdnej oblohy. Je to súbor máp, na ktorých sú zobrazené všetky hviezdy do 8. hviezdnej veľkosti, hmloviny, hviezdokopy a mikrogalaktické sústavy. Atlas denne používajú na mnohých observatóriách sveta. Len nedávno začali sme vnikať do podstaty stavby a vývoja hviezd. Ak porovnávame staré výsledky s novými poznatkami, môžeme objaviť náhle zmeny i zmeny dlhodobé, ako sú explózie hviezd, pulzácie, pohyby hviezd, prípadne výmenu hmoty medzi složkami dvojhviezd. Krok za krokom poznávame podstatu hmoty, stavbu vesmíru, tieto naše poznatky môžu využiť aj ostatné vedy, ako je chémia a fyzika,
ktoré nemôžu vytvoriť v pozemských podmienkach také javy, ako sa vyskytujú v kozmickom priestore. Napozorované údaje zaznamenávame aparatúrou, ktorá zaregistruje nielen momentálnu jasnosť hviezdy, ale aj ďalšie údaje potrebné pre spracovanie. A tieto údaje potom nám slúžia pre ďalšie spracovanie na počítacích strojoch. Na tomto číselnom zázname síce nie je vidieť chovanie sa hviezdy a akými zmenami prechádza, ovšem môžeme to vidieť na inom prístroji, ktorý tiež používame pre pozorovanie. A tu vidíme, že už v priebehu niekoľkých minút došlo k zmene jasnosti hviezdy a v priebehu niekoľko málo hodín môžeme mať predstavu o tom, k akým dejom došlo u sledovanej hviezdy. Ako by sme závideli astronómom túto ich oázu ticha, keby sme nevedeli, aká ťažká je ich práca. Zvykli sme si na určitý režim 8 pracovných hodín denne. Ale ich dňom je týždeň a noc pracovným časom. Aj vtedy, ak pod hviezdnou oblohou teplota klesne pod minus 20 stupňov. A ak tu vôbec nie náhodou, skôr pravidelne 3 štvrte roka pripadá na zimu a fujavice, nič sa nemení. Pracovný cyklus, i keď nie práve pod oblohou, pokračuje. Treba vyhodnotiť to, čo sa pozorovalo, treba vyvolať snímky, treba. Promovaný fyzik Ján Svoreň. Denne viac ako 20 miliónov malých čiastočiek vlieta do zemskej atmosféry, a to ešte nepočítame čiastočky miniatúrnych rozmerov, ktoré nemožno vidieť voľným okom. Vyzerá to tak, ako keby Zem, ktorá obieha okolo Slniečka, preletávala cez obrovské množstvo menších i väčších teliesok, z ktorých tie, ktoré prelietajú do zemskej atmosféry čelne, letia až rýchlosťou 60 km za sekundu. Budúci kozmonauti, ktorí budú prechádzať týmto prostredím, musia sa samozrejme vyznať v zákonitostiach rozloženia týchto čiastočiek. My na našom ústave, okrem skúmania týchto drobných teliesok, pozorujeme aj kométy, ktoré patria k väčším telesám medziplanetárnej hmoty. K tomu nám mimo iného slúži aj tento prístroj. Zásluhou slovenských astronómov býva Československo na kongresoch Medzinárodnej astronomickej únie pochválne nazývané kometárnou veľmocou. Pri výpočtoch dráh komét, z ktorých 18 bolo objavených na Slovensku a nesie mená ich objaviteľov, je rozhodujúca kvalita tejto práce, teda čo najpresnejšie pozorovanie a precízny počtársky výkon. Mimo nebeskej mechaniky sa pri výskume komét uplatňujú tiež fyzikálne postupy, predovšetkým fotometria a spektrálna analýza, ktoré umožňujú určiť fyzikálne podmienky panujúce na týchto telesách. Veľmi dobré výsledky tiež dosahujeme pri výskume meteorov. Máme niekoľko tisíc snímok malých teliesok a tento materiál je aj z celosvetového hľadiska unikátny. Tento materiál doplnili naši astronómovia vizuálnym pozorovaním vo večerných hodinách, a to či už pozorovaním malým ďalekohľadom alebo voľným okom.
V spolupráci so zahraničnými astronómami sa nám podarilo získať záznamy radarových ozvien meteorov, ktoré sa v súčasnosti štatisticky spracovávajú a teoreticky vyhodnocujú. Práce skupiny v oddelení medziplanetárnej hmoty pod vedením člena korešpondenta Slovenskej akadémie vied, docenta doktora Ľubora Kresáka, doktora vied, vzbudili vo svete veľký ohlas. Priniesli nové poznatky o vývoji meteorických hrojov a komét, presnejšie vysvetľujú pôsobenie planét a slnečného žiarenia na meteory, prehlbujú komplexný pohľad na rôzne typy medziplanetárnej hmoty, na ich pôvod i zdroje. Dva svety sa tu snúbia. Jeden s druhým si podávajú ruky. Ten na milióny svetelných rokov vzdialený s tým, kde vrástli naše korene.